Takže čaute ľudia a v dnešnom videu si ideme natočiť Poppy Playtime Chapter 1, ale nie len taký, ale bude to speedrun bez žiadnych glitchov. Ja si tu nastavím hodiny, tu mám stopky, takže začína to 3, 2, 1. Dobre. Už sa nám to loaduje, ale počíta sa aj to loadovanie. Mob Entertainment. Tak. Nezaujímavé žiadny píšak. Musíme ísť. Poď. Musíme to dať za najrychlejší speedrun, ktorý kedy bol na Československu. OK. To je Poppy Playtime, čo vám poviem. Tak, prvá chyba. Tak ešte raz. Čiže ja to skipnem radšej. 3, 2, 1. OK, už sme tu, tak my ideme. Ja vím kód na 100%. My si zoberieme kazetu, prehráme si ju, skipneme ju. Sa je to skipnúť, tak budeme to jak deke. Ja toto úplný čakať. Kamal, kazeta môže byť rýchlejšia. Čo by som to hneď skipol. Čiže môžeme pozerať toto. To ešte koľko bude trvať? OK. No, beru už to. Dávaj, nebudeme to čakať tak dlho. To zober už. Som spredu. No dávaj. Dávaj. Tak sa to načítáva. No dávaj, ja nemám čas, ja tu speedrun, tak dávaj. Škoda, že sa môžem klapnúť. Kamole už. Dobre, tu je hagisek. Daj mi to na packu. A my ideme rýchlo robiť túto električnú. Dobre, my ideme ďalej. Uležal z hagi. Dobre. Takže nemá žiadny hagi. Nás zaujíma hlavne speedrun. Tak my ideme. Čakajte. Nemáme tu nič, dobre. My zoberieme ako túto power cube. Ideme ho sem. Dávaj, kamo. Dobre, my ideme zobrať ďalšiu cube. Ktorá neviem, kde je. Kde je tá cube? Dávaj, tu je. Tu budem hovoriť cube, aj keď to není cube, ale potom sa nikto nemusí dozvedieť. Takže, aha, ja to už mám.
Tak, my ideme si tu hodiť. Ešte musíme nájsť tú druhú, kamo, ale to nestíham asi. No, už pamätám, že budete ma hejtiť, že som nenašiel do cube. Tu nič. Tu nič. Tu nič. Toto otvoríme. Tu, že by tu. A super, som si aj myslel. Takže my ideme. Môžem to otvoriť úplne, no to už nejde. Tak, ideme. Škoda, že to môžeme nejako odtiahnuť alebo strhnúť. Dobre, no to my sa ako už, my tu nemáme čas. No máme, teda nemáme, ale budeme táto získať. Dobre, už sme tu dostali. Hej, takto ale som chcel. Takto som chcel. Tak. Dobre. Nie, na čo som si kalkuloval, to je jedno. Hej, ale veď, poďme. Počkaj, chill sem. OK. Teraz sa môžem nejako odtrhnúť a zobrať domov. Dobre. My sme tu. Come on. Tento glitch si vôbec nevšimajte. Tak. Tak. Ideme sem. Ideme nahodiť cube. No cube, toto energiu. Pardon. Strašne nahlas, kamo. Nemohol som si dať audio v tejto Poppy Playtime na max. Dávaj, už to otrhni. Čože, ale musíme tu byť. Ešte nejako zapať. A keby to som išlo zažergať, tak to by som nechcel. To by som vôbec nebol. To není vôbec úvahu. Takže do not enter. To už si sa to... Dobre. To si pospájal, potom tento mostrika, potom tento to pospája a dá nám to. No môže ešte poskenuje, to je jedno. Ty... Som by to mohlo aha, dobre. Kde to je? Tam je. Aha, takže asi to prvé to takto pospájal, tento nafarbил, tento neviem čo robil. Kde je tá naša mačička, to niekde, to nie tu, aha tu je. Poď. Aha.
zajahal. No poď. Hagisek. No dobre, ideme. Tuto ideme do tej diery. Tuto. Ideme zase dole. Hej! Tu poď. Nie, že niekde spadneš. Som to spieral, nemôžeme umerať. Hej. Prečo to sa mi mohlo stať? Come on. Tak ja zapnem mody. Tak aspoň vylezem. Tak ani to není. Come on. Super. Prečo som zabudol už? Co som išiel od začiatku, super, najhoršia hra na svete. Kam to idem? Тут пішло chapter 2. Poď, ok, už sme na tom mieste, kde sme skončili. Poď, vážaj. Tak, tu ešte bude posledná a my môžeme ísť, poď. Dobre, my kašleme na Hagiho. Ideme. Hej. Tak, už jen tam len trošičku. Toto bude potom v chapter 2, ale na tom asi nerobím speedrun, lebo toto budem aj do 4. A týmto som oficiálne dohral Poppy Playtime. Tak čau.